Usmievaj sa. Tu sme spolu, pozri. Krásne počasie, slnečné, bez vetrie. Na fére 30 stupňov. Áno, áno. Zvykajme si. Už len stan. Je to tvoja premiéra teraz, hej? Kde v Slovenskom raji? Áno. Si to prvýkrát. Hej. Wow. Gopik, tu sa zabijem na tom. Ja si naťahujem na nohy si. Je ti teplo? Čo? Jak ti je? Teplo mi je. Teplotne. Dobre? Toto dobre, že tu nefúka. Som mohla aj schudne aj v kraťasoch. Mi nikto neuverí, že som oblečená. Nezverejníme nahrávku. Až potom, jak si dáš dole. Máme tu druhý pokus. Máme tu druhý pokus. Máš ich rýchlo nasadené. Čo? Tu máš to rýchlo nasadené. A čo ešte? Na tom sa dá dať, no? No a ide taký daždik. Niečo tu letí. Jak sa máš? Padajú mi gačky. Medveď. Krásne počasie. Slnečko svíti. A teraz by malo pršať. Ani nech hore nesrandujú. Že blížime sa k dnešnej tejto maximálnej vzdialenosti od auta. Uvidíme, ako to pôjde teraz s vylepšenými pomôckami. Neviem, že či tu platí, že dáma má prednosť. Áno, jasne, že som sa tu strepala. Musím to zdokumentovať pre poisťovňu. Že všetko výbavu sme mali. Ale ďaká. Všetko výbavu sme mali. Áno, všetko sme mali. Len rozum ostal doma. Ty, boj? Ako sa ide? No to, díky. Tak, nie? Aj, no vidíš, ne? Hej. Som pekný?
Áno, sú krásni. Dobre. Povedz niečo pre naše televízne noviny. Áno. Však to má mikrofón, nie? Jaj? Že máš povedať niečo pre naše televízne noviny. Nevidím ťa toto, či sa nevidím. Môžem do toho povedať nejaký sexy komentár na tvoju malú Ricku? Môžeš. Áno, si to ty? A pozrieme sa, aké sú tu vysoké skaly. Keby spadol teraz taký malý kamienok, to je po mne. Krásny prejsť. No, už padajú. Ešte si ani nepovedala, už tam spadli 4 kamene. Hej? Hej. Ideš prvá? Hej. Ja sa viem uhnať. Krásna dolinka. Lebo mi vidno brucho. To vystrihneme, zretušujeme, to bude jak 18-ročný. Chcela som ťa. Prichápam po okresu, sa veľká. Ale žijeme v divočine. Sadla máme dosť. Ja prispiejem svojim. Ja prispiejem svojim sadlom. Máme sadla dosť na prežitie. A ty máš niekoľko veľa sadla. Tak budú toto brinzové holušky. Z ricky nič, z nožky nič. No, pozrite, aké krásne cencúde. Nekojíš. Nekojíš. A jar sa blíži, pozri to. Áno. Sice nič nevidím, ale sme tam asi. Dá, sme tam asi. Smievaj sa. Takže tu je ďalší úsek, kde sa budú s topánkami normálnymi šmykať. Či? Možno, že nie. Nie, ako tu by mali ešte. Jaj, tu je rebrík. Taký rebrík. A čo, na rebrík si dáme dole reťaze? Pre istotu? Ale chcem tu foto, stoj. A už kde stojí. No. A kde ideš? Však tam hore, len chcem tu dať toto, musím to Počkaj. pripraviť. Však. Je to krásne. Je to veľmi pekné. Ideme? No jak tu šmíka ty kokso, ani tu nevidím ku rebriku. Dúfam, že nebude šmíkať. No, s jednou tak sa pridržím. Okay. Prvé sme zvládli, ale krásne slnečko svieti. Si tu. Som tu. Ejha. Je tam krásne. No jasné. Radšej opatrne. No? Radšej opatrne. Ale je to pekné.
je krásne svieti slnko. Posledný rebríček. Je to krása. Ten ľad. Super. Posunieme. Super. Super. Kvapka na hlavu. Takže kvapka na hlavu. Ty kokso. Toto čo? Toto tu je za krásne? Chceš tú fotečku? Je to pekné. Fotečku. Dobre. Som mi dala dole, lebo som mala pretočenú. Bolo zle založené, hej? No? Boli zle založené. Rebríky. Takže asi dávame dole. Okienko. Okienko. Ten malý rebrík asi zvládnem aj tak, nie? Už vzúvam.
No, to, že klášterisko tam. Klášterisko, potom tam pôjdeme. Po žltej. Super. Náš prvý tento pokus. Dúfam, že nič nestrelí. Prečo by malo? Dobre, oplachneme to. Len takto, ne? Tu humička je. A nemáš to akože úplne, vieš, tak ako... Ja, musí zasvičať. Jemne, hej. Ja nezasičal. To uvidíme, či to pôjde. Ja, to nechcem viacej. Už to mám Že dosť. by si nie toto. Závidný strhol. Ale dajme troška viacej, či nie? Koľko Polievku? sa dáva? Pol litra? Nie. Neviem. Polievka Nie. málo. Tam je koľko teraz? 250. A toto? To je Pol litra. 250? Nie, 250 máme. Čo? 250 máme. No a na toto ide len málo, 3 deci, alebo koľko? No aj daj ešte trošku, 4 deci. 4 deci? Hej. Dobre. 4 deci. Máme ten systém. Drží to. Áno. Teraz ešte to zapadne. Opačne. Dobre, Hej. tak do toho smeru. Aha, hej. Už to by malo držať. A teraz púšťa sa plyn. Dobrý plamen. Zdravé jedlo, podľa receptu variteľa Slovensko. Je to keď jedlo. Už sme tu sadli, lebo sa rozfúkalo riadne. Je to jak tak. Takže vyzerá, že sada sa zatiaľ osvedčila. Konečne som vybrala niečo aj ja, čo je funkčné. Funkčná a je cenovo ozaj, že? Je to fajn. To štiplavé tam nedávam. Originál viponka v prírode. No. Pri chuťou zájom. Je to také jedlo, nie horúce? A nemáš problém to jesť ani z toho. Že darmo, že to je, vieš, akože hlboké. Keď máš dlhú lyžičku, tak. Nič neostalo, po nás môžeme jesť. Dobre, super. Dobre, že toto tu by nás prefúklo tam. No, to na bicyklo by sa tu dalo. Po takej. Pekný výhľad. Tu robia štvorprúdovku.
Zaplatíme si topánky nakoniec, aby sa to počítalo. Kto má zaplatené topánky, ide pešo. Domov? Neviem. Bylo v poriadku. Áno. Tam vedľa stala Audina, to by ma obehla. Však ťa musím pekne zobrať, však mám u teba veci. No, tak si hovorím, že nezabudneme na to. A mne by určite niekto zastavil. Áno, ja viem. Nejaký ujo z banky. Budúci sponzor. Sponzor, ale to by bol debil, tak je to možno. Čo? Taký bol debil? Ako sa ti počilo? Ešte posledné zhrnutie. Páčilo sa mi to, super to bolo. Pekne. Si spokojná? Áno, som spokojná. Na to všetko, že toto sme boli ešte raz kupovať, to dobré. Hej, Dobre, ináč by som to nedala. Ja. No, bolo super. Aj na budúce. No jasne, v lete.